Ahojte po dlhšej dobe. Dnes sa spolu pozrieme na relatívne nové reproduktory od Monitor Audio, aj keď sú už na trhu nejakú tú dobu, tak konečne sme sa k ním dostali. Sú to Studio 89 a sú to vlastne také trochu retro reproduktory, aj keď vyzerajú úplne moderne. No a aby to nebolo úplne také jednoduché, tak si ich porovnáme ešte s predošlou generáciou Monitor Audio Gold. Goldky sú teraz najnovšie v 6. generácii, toto je ešte 5. generácia. Tak sa pozrieme, ktorý z týchto dvoch reproduktorov je lepší. A dokonca k tomu použijeme ešte Eversolo DMP-A6, čo je streamer, aby sme zistili, či vieme tento prejav reproduktorov trochu unifikovať a prípadne akú hodnotu vlastne prináša Eversolo do vašeho systému. Možno ste si všimli, že Monitor Audio teraz ide strašne do pekného dizajnu, aj keď vlastne u nich to vždy bolo relatívne pekné, až na tú bronzku radu, ktorá je taká trochu neúplne šmrncovná, ale to je tak u všetkých výrobcov, takže nie je to nič atypické, ale inak Monitor Audio naozaj u toho dizajnu nerobí viac menej nič zlé. Tie reproduktory sú moderné, majú veľmi pekné spracovanie a zrovna u týchto dvoch reproduktorov si ukážeme, kam sa to všetko posunulo. Studio 89 používa už RDT meniče 3. generácie a vlastne RDT 2, prípadne ich variácia je ešte tu v 5. generácii Goldiek. No a vlastne rovnako to platí aj o meniči, ktorý je tu MPD 2. generácie, MPD 3. generácie, ktorý slúži na ozvučenie vysokého spektra. No a keď si teda porovnáme len ten dizajn, tak je jasné, že Studio 89 je z modernejšej doby, má veľmi pekné detaily, ako sú tieto hliníkové doplnky a všetko je pekne zladené do takej zlato-medenej farby. Mne sa to strašne páči. Aj tie meniče samotné, ich konštrukcia, stále vidíme takú tú túhu Monitor Audio dávať tam 6-uholníky do toho dizajnu. A to platí aj tu. Mimochodom, stojany sú veľmi pekné. Vyzerajú ľahko, ale ľahké až tak nie sú. Reproduktory na nich stoja pevne. Rozhodne ako to nie je nič plastové alebo tak, je to veľmi pekne spracovaný stojan. Najzaujímavejšie u týchto reproduktorov je to, že vlastne Studio 89 ponúka iba vlastne jednoduché porty na reproduktorové káble, kde môžete použiť iba single wire a tu máte bi-wire u Gold 105. generácie. Keď sa však začneme pozerať na ich zvukový prejav, tak keď si ich prepínate jeden na druhý a naspäť a tak ďalej, pekne vidieť, ako sa Monitor Audio posúva zvukom stále k lepšiemu a lepšiemu. Pri našom meraní sme zistili, že Monitor Audio 5. generácie síce neznejú zle a máte z nich veľmi pekný dojem, ale keď si potom vypočujete Studio 89, tak zistíte, že sú oveľa vyrovnanejšie a majú lepší prejav vo výškach. Takže keď sme aj pri tom meraní zisťovali, kde sú vlastne tie najväčšie rozdiely, tak naozaj u tých Monitor Audio Gold 105. generácie je tam prepad okolo 1000 a 2000 Hz, čo u týchto nových nie je. Pravdepodobne to súvisí s nastavením meničov, výhybiek a tak ďalej. Každopádne Studio 89 je v tomto vynikajúci reproduktor. Je veľmi presný a ak by ste čakali, že napriek tomu, že je osadený dvoma meničmi, ktoré sú menšie, majú 4 až 4 palca a tu máme jeden 6,5 palcový u Gold 105. generácie, tak by ste čakali, že ten basový prejav je moc iný, ale v skutočnosti moc nie je. Mám pocit, že ten prejav z tých Studio 89 že je ešte presnejší. Čo sa týka hĺbok, kedy začínajú, tak mi to príde identické. Aj keď v špecifikáciách Monitor Audio uvádza, že by vlastne tie Studio 89 mali mať viac basu, úplne mi to nepríde, príde mi to na veľmi podobnej úrovni. Pravdepodobne záleží aj v akej vzdialenosti od steny budete mať a tak ďalej. Ale čo sa týka tých najnižších frekvencií, niekde okolo hranice 30-40 Hz, tam mi to príde identické. A aj to tak ukazuje meranie. Čo si teda myslím, že je na tomto zaujímavé je to, že tie Monitor Audio Gold 105. generácie majú trochu väčší dozvuk v base, takže
asi to tak trochu není úplne optimálne v porovnaní s týmito Studio 89. Keby ste tie goldy počuli sami o sebe, tak vám pravdepodobne ten bas príde úplne v pohode. Keď si vypočujete Studio 89, tak zistíte, že je ešte lepší. Tak toľko sú asi tie moje postrehy, a čo sa týka toho surového prejavu. No a čo sa týka prejavu na reálnej hudbe, tak tam sa mi najviac páči tá vyrovnanosť. Takže v podstate tu mi je jedno, či počúvam rockovú hudbu, či počúvam niečo klasické, či počúvam jazz, či počúvam kľudne techno. A u oboch týchto reproduktorov je veľmi pekné to, ako sa správa výškač. Nie je agresívny, je veľmi jemný a pritom detailný. A to je najväčšia devíza týchto reproduktorov. Ak by som si teda ja mal zvoliť nejaký z nich, tak rozhodne padne voľba aj čo sa týka dizajnu, alebo aj zvuku na Studio 89. Ak by som chcel viacej takého toho ako to Angličania povedia, možno si vyberiem tie Gold 100 5. generácie, to len kvôli tomu, že je tam taký jemný dozvuk u toho basu. Ak máte radi nabasovanú hudbu, možno sa vám tu bude viacej páčiť, keď je tá rezonancia niekde okolo 60 Hz. Ale čo sa týka čistoty prejavu, Studio 89 sú rozhodne vyrovnanejšie reproduktory. Čím nehovorím, že Gold 100 sú zlé, ale rozhodne tieto sú presnejšie. Najzajímavejšia úloha u tohto celého bolo práve použitie streameru Eversolo DMP A6. Ako iste viete, tak existujú od Eversola 3 streamery, je to A6, A6 Master Edition a A8. Medzi sebou sa líšia samozrejme konštrukciou a to ako dosť výrazne, takže keď si kúpite A8, tak to nie je iba to, že vlastne získate tam lepšie DACčko, alebo tam získate väčší displej, väčšie šasy. Nie je to vôbec o tom. Tá A8 je prepracovanejšia, ale to, čo nás dneska zaujímalo, je, či dokáže parametrický a klasický ekvalizér u Eversola opraviť prejav tak, aby sa tieto Gold 100 podobali práve Studio 89. Eversolo je vlastne startupová firma, ktorá vyrába okrem streamerov ešte aj zosilovač a ešte aj samotné DACčko. Ale v tomto prípade, čo je na týchto naozaj streameroch najlepšie, je okrem podpora rôznych formátov, okrem dobrého rozlíšenia a tak ďalej, je hlavne schopnosť upraviť výstup. A ten si môžete zvoliť na jednotlivé výstupy, takže môžete si jednoducho upraviť ekvalizér pre digitálny výstup, pre analogový výstup, proste máte tam tých možností naozaj veľa. Okrem toho máte veľmi pekné možnosti, ako si upraviť displej. Môžete si zmeniť ten layout, takže rozloženie tých prvkov na displeji. Môžete si tam zmeniť intenzitu toho displeja, intenzitu podsvietenia tlačítka. Naozaj toto zariadenie a beží na Androide vám ponúka strašne veľa možností. Zároveň môžete do neho vbudovať disk a jeho prejav je veľmi pekný. Myslím, že trošku lepší než integrovaný streamer napríklad u Nadu M10. A za mňa je to veľmi pekné zariadenie. Čo som však ešte nevyskúšal je, ako dostať z tohto zariadenia najvyššiu kvalitu od Tidal. Takže to je ešte takáto domáca úloha pre mňa. Ale čo sa týka toho prejavu, je to super. Ten parametrický ekvalizér vám naozaj ponúka veľa možností. A z toho našeho testu vyplýva, že tieto reproduktory môžete tak trochu k sebe zladiť a naozaj ten výstup sa dokáže veľmi podobať. To menu, ktoré používate v Eversolo aplikácii, sa môže zdať, že nie je úplne najjednoduchšie a priznám sa, možno nie je. Ale ako náhle prídete na to, ako to celé funguje, tak si na to zvyknete. Použitie možno nie je také priamočiare ako u BlueOS, ale rozhodne dá sa to použiť. Jednoducho musíte si vždy pamätať, že treba sa vrátiť na hlavnú stránku Eversola, aplikácie a odtiaľ pokračovať ďalej. Takže ak sa chcete dostať napríklad do ekvalizéru, je to hneď na hlavnej stránke a môžete si ten ekvalizér zapnúť a vypnúť. Môžete nastaviť jeho výstup, čo sa týka decibelov, a to najčastejšie, ak by ste si pridávali nejaké spektrum, napríklad z 200 Hz plus 8 decibelov, tak je dobré, aby ste si výstup toho ekvalizéru znížili na -8, tak aby vám nenastával clipping pri prenose analogového signálu a prípadne aj digitálneho na výstup. Takže to rozhodne je dobrá vec, na ktorú pamätajte, aby ste nepreťažili ten výstup alebo potom na druhej strane vstupu zosilovača. Tým by sa vám tá hudba mohla pokaziť.
Ale ako náhle používate ten ekvalizér v nejakých rozumných medziach, to znamená kľudne plus minus 3 decibely, to ešte je relatívne v pohode, určite s tým nebudete mať problém. A zároveň ten parametrický ekvalizér vám ponúka možnosť si upraviť jednotlivé frekvencie. Môžete ručne napísať tú frekvenciu, o ktorú máte záujem a ako ju zmeniť. A zároveň si môžete zvoliť, ako má vyzerať krivka, čo uvidíme aj na displeji, vlastne, ktorý sme natáčali. A vážne je to super, ako to funguje. Takže môžete jednoducho podľa merania reproduktorov si nastaviť výstup a môžete si to pekne upraviť tak, ako by ste čakali u moderného zariadenia. Vlastne je škoda, že takýto výstup alebo ekvalizér nemá viacero zariadení. Zároveň tam máte možnosti si nastaviť viaceré reproduktory, to znamená, že máte také tie predvoľby na ekvalizér, každú tú predvoľbu alebo to nastavenie si môžete uložiť a ak máte viacero zostav, tak si môžete jednoducho prepínať ten ekvalizér. A dokonca môžete ten ekvalizér aplikovať na rôzne výstupy inak. Takže ak máte prepojený zosilovač A s Eversolom, môžete používať jeden ekvalizér. Ak máte použitý napríklad digitálny výstup na niečo iné, môžete použiť iný ekvalizér. Za mňa toto funguje peckovo. A čo sa týka rýchlosti fungovania v Eversolo, myslím, že s tým nie je žiadny problém, všetko funguje rýchlo a plynule, v podstate ako u BlueOS aplikácií. A možno to jedine to párovanie, ktoré je s mobilným zariadením, ak pridávate ďalšie, tak musíte akurát naskenovať QR kód na obrazovke Eversola, čo je v podstate stále relatívne priateľná voľba. To znamená, že tým pádom sa vám na Eversolo streamovanie nedostane nikto. Keď ste napríklad vo väčšej firemnej sieti, tak stále musí prísť k tomu zariadeniu, naskenovať QR kód a až potom ho môže používať. No a podarilo sa nám vôbec rovnať výstupy u týchto dvoch reproduktorov? No, skoro. Samozrejme, je na to potreba dosť veľa času, aby ste vychytali tie jednotlivé rozdiely u tých reproduktorov, ale dokážete sa dostať veľmi blízko. Takže aj keď máte reproduktory, ktoré majú v nejakom maličkom spektre nejakú nepresnosť alebo prípadne malý výstup, tak pomocou Eversola to dokážete veľmi pekne vyrovnať. A naozaj u reproduktorov, ktoré tu máme v štúdiu, čo sú JBL HDI 1600, u nich je prepad okolo frekvencie 2000 Hz, vyrovnané cez Eversolo a zrazu tie reproduktory hrajú ešte lepšie než predtým. Pretože každý, kto ich počuje, tomu príde, že tam niečo v tej hudbe chýba. Ako náhle zistíte pomocou merania alebo inou technikou, čo to je, tak vlastne po vyrovnaní toho prejavu sú špičkové. A to si myslím, že je najväčšia výhoda týchto zariadení. U A8 alebo A6 Master Edition máte ešte kvalitnejší výstup, takže myslím si, že rozhodne nie je nad čím váhať, čo sa týka streameru. Je to perfektná voľba a ten parametrický ekvalizér je pecka. Dúfam, že som vám aspoň trochu priblížil tieto reproduktory, čo jednoducho máte robiť, ak by ste mali na výber, ktorý z nich si kúpiť. Samozrejme, 100 Gold 6. generácie som ešte nepočul, ale predpokladám, že bude na tom veľmi, veľmi dobre. Ak sa vám toto video páčilo, tak nám dajte like, prípadne nás lajkujte aj na Facebooku alebo iných miestach a budem sa na vás tešiť pri ďalšom videu. Majte sa dobre. Čau.